Dvojizbový tehlový byt s balkónom Žiari nad Hronom sa nachádza na ulici Milana Rastislava Štefánika na 2. poschodí. Byt o výmere 54 m2 s plastovými oknami je v pôvodnom stave. Kuchyňa a menšia izba sú orientované na východ, veľká izba so zastrešeným balkónom na západ. Obytný dom je po kompletnej rekonštrukcii. Má vymalovaný vchod, dom je zateplený s novou fasádou a s rekonštruovanou strechou. Mesačné platby za byt sú 115 € na jednu osobu. Cena dvojizbového tehlového bytu s balkónom je 29 990 €.